Tento virálny prechod si dokážeš urobiť za pár sekúnd DaVinci Resolve a ja ti ukážem ako na to. Je potrebné si natočiť zatváranie laptopu. To video presunieme na druhú vrstvu a na prvú vrstvu si dáme to, čo chceme mať za tým prechodom. Ja tu mám takýto dronový záber. Prejdeme do Core Page. Pri nóde si dáme pravé tlačítko Add Alpha Output a prvú nódu si prepojíme s Alpha Output, to je tá modrá časť. Klikneme tuto na pero a vytvoríme si takýto obdĺžník. Klikneme na tento invert, to nám prehodí masku a nájdeme si bod, kde sa laptop začína zatvárať. Klikneme tuto na Keyframes, korektor 1, to si zaklikneme. Vidíme, že tu sa nám vytvoril keyframe. Šipkou presuniem doľava, kde je laptop otvorený a teraz ideme doprava. Presunieme sa o pár snímok ďalej a túto masku si posunieme. Až kým sa laptop úplne nezatvorí. Skoro pred koncom, ak by nám to nevychádzalo, tak to kľudne môžeme takto ešte natiahnuť. Už vidíme, že laptop je skoro zatvorený. Tuto už prichádza k zatvoreniu. Pozrieme si to. Vrátime sa naspäť do Edit Page a pustíme si samostatné video. A tak jednoduché to je. Pre viac takýchto návodov zo sveta strihu alebo videí ma nezabudni sledovať.